Ja som veľmi rada a som veľmi vďačná za nápad organizovať takýto ružový pochod. Pretože práve tá myšlienka prevencie proti všetkým možným ochoreniam, a nemusí sa to týkať práve len rakoviny prsníka, kvôli ktorej je vlastne táto akcia organizovaná. Šport je liekom na všetko. Či na hlavu, či na naše telo, či na pozitívny životný štýl, na myslenie. Takže akákoľvek pohybová aktivita, berte si ju za svoju, venujte sa, hýbte sa, tak aby ste boli zdraví a mohli sa usmievať každý deň. A to je aj zmyslom jedným zo zmyslov a cieľov tohto podujatia. Ak dovolíte, odovzdám slovo pani riaditeľke. Ďakujem pekne. Pochopila som, že nemám dlho rozprávať, lebo všetci už ste žeraví vyštartovať. Ja vás vítam už na štvrtom rúžovom pochode, ktorý organizuje spolu s partnermi Adelmala Centrum Svetej Agáty v Banskej Bystrici. Tento rok už aj v spolupráci s nemocnicou a veľký zvolen. Ja hneď na úvod, aby som náhodou nezabudla, chcem veľmi pekne poďakovať organizátorom, chcem poďakovať všetkým partnerom, pretože bez nich by sme tu dnes nestáli. Tento pochod má podľa mňa vždycky viacero posolstiev. Jedno z nich je určite spomenúť si na tých, ktorí boli s touto chorobou prehrali. Súčasne ale vysloviť veľkú podporu všetkým tým, ktorí s ňou bojujú. Veľkú vďaku všetkým ich príbuzným, blízkym rodinám, ktorí ich podporujú. A veľkú podporu aj zdravotníkom, ktorí sú im na tejto ceste oporou. Ďalším, hádam aj najdôležitejším posolstvom je to, aby sme začali nahlas rozprávať o tom, aká veľmi dôležitá je prevencia. Aká veľmi dôležitá je informovanosť a edukácia všetkých. Ako veľmi dôležité je podporovať vedu, podliehať hoaxom, pretože práve toto nám môže zachrániť život. Ja už teda nebudem dlho rozprávať, ale pre mňa ešte jedno posolstvo, ktoré tento pochod má, je, keďže tu máme zdravotníkov, je aj to, že sa vidia v neformálnom prostredí, v neformálnych situáciách, dokážu sa lepšie spoznať a potom sa nám všetkým lepšie spolupracuje. Takže veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí dnes prišli. Prajem, aby počasie aspoň takto vytršalo a aby všetci, ktorí chcú dôjsť až hore, došli. Pekne. Ďakujem veľmi pekne. Teraz, ak dovolíte, dávam slovo primátorovi mesta Zvolen, pánovi Vládkovi Maňkovi. Ďakujem, Zuzka. Milé dámy, vážení páni, chcem vás všetkých privítať. Je vás viac ako bolo v lani. A je tu aj viacej pánov, čo je naozaj veľmi dôležité. A musím povedať, že je vytvorila nádhernú atmosféru tým krásnym spevom, ktorý tu dnes bola. Keby o tomto vedeli Zvolenčania, že tu bude takýto program, tak je tu plné na meste. Blahoželám. Tešil som sa, že dnes príde medzi vás a že si aj ráno zacvičím, lebo som dnes ráno nestihol si zacvičiť. Ale dôležité je to, čo povedala aj pani riaditeľka, a chcem sa poďakovať jej, aj samozrejme Mama Centru a Zuzke Niščákovej, ktorá tu sem donesla aj paličky a ktorá vlastne pomáha tomu, aby sme naozaj tú prevenciu aj v reálnej praxi riešili. A vy určite dnešným pohybom, keď pôjdete na pustý hrad, tak urobíte pre svoje telo a pre seba naozaj veľmi veľa. Chcem vyslať takisto, pani riaditeľka povedla tie posolstva, ja chcem vyslať aj posolstvo pre viac ako 30 000 žien, ktoré sa liečia, že vlastne majú veľkú šancu sa vyliečiť. A vy všetci, ktorí dnes pôjdete na pustý hrad, tak dávame im signál, že naozaj prevencia je dôležitá a do tej prevencie patrí jednoznačne aj COVID. Chcem sa vám ešte raz veľmi pekne poďakovať a nech sa vám kráča na pustý hrad dobre. Všetci sa tu usmievate a to je naozaj dôležité, lebo ďalším posolstvom je, že prevenciou obrovskou je aj pozitívne myslenie. Ja od dnešnej revolúcie som nebol ani jeden deň na Marotke, pretože som si povedal, že nemôžeš ochorieť, aj keď ma niečo chytal, som to všetko rozchodil. To znamená, dá sa pozitívnym myslením a pevnou vôľou naozaj všetko prekonať. Ešte raz vám želám
príjemný deň a som veľmi rád, že ste prišli a držím vám všetkým palce a držím palce všetkým ženám a my muži spoločne s vami držíme palce všetkým, aby všetko prekonali, všetko sa prekoná dá, keď chceme a keď máme pevnú vôľu. Pekný deň všetkým. Ďakujem. Spomenul pán primátor mužov, ale viete, kedy žena bude zdravá? Keď ju muži budú robiť šťastnou. Takže je to veľké posolstvo pre tých mužov, že sa musia o tie svoje ženy tak starať, aby tie ženy stále mohli mať úsmev na tvári, potom budú zdravé a potom sa nebudú musieť muži starať o nich ešte viac. A zastúpiť ich vo všetkých možných činnostiach. Takže muži, prst hore, ako ste na tom vy? Ako sa patrí, áno? Tak, to som chcela počuť. Takže, muži, ste veľmi dôležití práve v tej prevencii. A to, ako sa tu povedalo, že koľko je tu teraz mužov, je úplne perfektné. Keď bude 5. ročník, tak snáď bude ich ešte viac. A žien menej. Robíme všetko preto, aby nás bolo ešte viac ako žien. A keď to urobíme, tak to bude krásny výsledok. Áno, tak to bude ono. Poďte. Lenka, Lucko. Takže za občianske združenia, vítam vás, združenie Mama Centrum, Banská Bystrica. Lucka Pálešová sa vám takisto prihovorí. Tak ja vítam všetkých nadšencov nášho rúžového pochodu. Teším sa, že sa tu takto stretávame už 4. rokom. A verím, že si to všetci užijete, že nám nebude pršať, že nám vyjde aspoň takéto počasie, ako je teraz. Som rada, že takto týmto podporujete aj naše občianske združenie Mama Centrum, ktoré už pôsobí rok v Banskej Bystrici. A stretávame sa, máme už naozaj naše skalné členky, ktoré za nami chodia každý mesiac, takže kto by mal záujem a chuť prísť medzi nás vždy posledný štvrtok v mesiaci do Mama Centra v Banskej Bystrici, tak sa budeme na každého tešiť. A vlastne na účely činnosti nášho občianskeho združenia robíme dnes aj takú malú zbierku pre občianske združenie, takže ďakujeme veľmi pekne za každý dar a za každú podporu od vás a užite si to dnes všetci. Ďakujeme veľmi pekne. A ja teraz ešte mám jednu milú povinnosť. Privítam medzi nami dve inštruktorky Nordic Walkingu, ktoré takisto pôsobia vo Zvolene. Beátko a Juku, poďte ku mne.